My pozeráme dosť často túto reláciu a chceli sme to vyskúšať, lebo my sme amatérky, kuchárky, ale varíme radi a chceme si to vyskúšať, že či vôbec sa to dá stihnúť za tých 30 minút, tak sme zvedavé, že ako to zvládneme. No. Ja študujem aj akože hotelovú školu, tak sa tam učím varenie, variť, ale chcela som si to vyskúšať, že či to fakt je také ťažké, alebo... Hej, a hlavne sme chceli ukázať Slovensku, že Haklová vie variť a má šikovnú dcéru, ne, že to pokazíš. Dúfam, že ne. Takže, hej. A vy ste už varili na obrazovke niekedy? Hej, ja už som varila veľakrát a aj stále varievam. A dokonca deň. Si točíme aj s dcérkou, aj malou, aj s tebou vlastne na YouTube vlastne také všelijaké receptiky. Budú prekvapení. No, ja si myslím, že budú reagovať tak, že bože, čo tam robí tá Haklová, však s tými dlhými nechtami, že však nepokrája ani cibulu a proste tá určite nevie variť, tam má slúžky a podobne. Nie je to tak, som normálne matka a varím každý deň, takže chcem ukázať Slovákom, že Haklová vie variť. Tak my najradšej varíme také, tak veľa. Hej, lebo tým, že ja mám 3 deti, tak sa snažím, aby aspoň aj na druhý deň bolo, ale nikdy nie je, lebo príde môj 18-ročný syn a všetko zje proste. Takže my varíme veľa segedín, veľa rizota, veľa proste cestoviny, veľa syrová omáčka proste a takéto. Hej, lebo urobím kura, to nám nestačí, to on zje na posedenie. Čiže u nás sa varí, ale taká klasika, hej, že kľudne si dáme aj prívarok, aj proste všetko, rýžu, neobmedzujeme sa, žiadne diety, proste jeme všetko, varíme všetko. Snažím sa vždy aspoň na tie 2 dni, hej? Lebo potom možno oni, decka sú fajnové, už na ten tretí deň už to nechcú jesť. A ja už som taká, prečo to nechcete jesť? A zase musím ísť variť, hej? Tak máme mačičky, tak potom mačičky si pochutia. Ale väčšinou na tie 2 dni. V škole varím, ale keď mama není doma, tak spravím cestoviny a také. Ale ne každý deň, lebo ja mám väčšinou 10 hodín v škole, takže musím byť dlho v škole a nestíham. V ktorom si ročníku? Na strednej, akože prvom ročníku na strednej. No, ona to má ťažké, dievča, lebo ona v Rakúsku vlastne študuje a ešte k tomu aj na Slovensku, lebo som povedala, že je Slovenka, takže musí vedieť aj slovenský jazyk a gramatiku a všetko, takže chudia sa trápi aj so slovenskou školou a záväzne robí vlastne hlavnú, teda hotelovú. Alebo čo cestovný to máš, cestovný ruch. To sa ako dá stihnúť 2 školy? No, má toho veľa. No, musím sa učiť aj na slovenské skúšky, aj dosť toho mám teraz. Ešte si pridala španielčinu. Ja španielčinu sa učila potom od 3. ročníka aj ruštinu, takže tak. Potom to si taká šikovná. No, že pomáme, po kom inom. Máme stíha všetko, no, tiež.